Zdravím vás, dámy. Žijeme vo veľmi komplikovanej dobe, tak ako to hovorí každá generácia, a každý z nás potrebuje zarobiť na svoje živobytie. A čo nás živí? Živí nás práca. Takže tohto týždňová téma bude podľa mňa veľmi, veľmi užitočná pre každú jednu z vás a znie pracujúce dievča. Ako inak do práce sa chodí a do práce sa aj oblieka. Platia tam samozrejme nejaké pravidlá, ktoré dnes už nie sú až také striktné a možno obmedzujúce, ako to bolo kedysi. A to, čo by sme na vás radi videli, vám priblíži Ema. Rozhodne toto nie je ten dobrý príklad a možno je to aj dobre, že to máme takto ukázané, čo nechceme na vás vidieť. Tak asi narážame na to, že nechceme vidieť výstrihy ani príliš veľa odhalenej kože. Predsa len do ofisu sa to asi nehodí. Ja napriek tomu tam môžete zahviezdiť v rámci nejakých takých daných štruktúr a odporúčaní, ako sa do takéhoto prostredia obliekať. To znamená, že určite chceme vidieť rôzne sakové kostýmy, chceme vidieť nejaké tlmené farby, možno nejaké variácie nejakej navy alebo modrej. Vítané sú aj plecné vypchávky. Taktiež môžete byť možno kreatívne v oblasti topánok. Ako už Marian spomenul, v minulosti to boli striktne lodičky, dnes už možno môžete mať aj nejaké čižmy, kozačky alebo tenisky v nejakých základných farbách. Taktiež sú vítané veľké kabelky, určite nepatrí minikabelka ani psaničko do ofisu. Naozaj to môže byť taška na notebook, taška, kde sa vám možno zmestí aj krabička na obed a všetko, čo by ste v takomto prostredí mohli potrebovať. Rozhodne, čo nepotrebujete, sú výrazné doplnky, šperky, čo stačí možno jemná neutrálna retiazka. Hodinky? Hodinky môžu byť, aj keď dnes už sme viac taký digitalizovaní, takže aj mobil nahradza tento predtým nepredstaviteľne absentujúci doplnok proste musel byť do práce. Dnes už je to trošku jednoduchšie. Rozhodne chceme vidieť mašličky, čipku, ani nič podobné, čo patrí viac na tú modnú scénu. Ani vulgárnu úpravu asi v rámci vizáže? Presne tak, čiže neutrálne tóny, neutrálne farby, také funkčné materiály, funkčné strihy a naozaj cítiť sa pohodlne, ale zároveň, čo ja vždycky na to tak dbám a prizvukujem aj pri nejakých školeniach, pri dress code, aby ste vyzerali profesionálne. Držíme vám v tom palce, pustite sa do nákupov a vidíme sa v piatok vo finále. No čo, super. Ja som nadšená. Jediné, z čoho mám obavu, je veľká kabelka. To si myslím, že mi nebude stačiť rozpočet.